Dobrý deň prajem. Volám sa Anna Koleková, som učiteľka a pracujem na základnej škole Jana Kolára v Selenči. S matematikou pre prvý ročník pokračujeme aj ďalej. Tešíme sa stretnutiu s vami, moji kamaráti, ščítanko, očítanko a ja. O čom sa budeme dnes rozprávať? Dnes sa budeme rozprávať o peniazoch. A čo vám je potrebné pre dnešnú hodinu? Je to zošit a perečník. Pozorne sledujte, počúvajte a poďme pracovať. Ľudia voľakedy v dávnej minulosti nepoužívali peniaze, aké máme dnes, ale si svoje výrobky vymieniali. Ako to vyzeralo? Za kus kože dostali alebo si pýtali košík kukurice, alebo za meso si pýtali alebo dostali vlnu. Za smotanu si pýtali alebo dostali zemiaky. A tak si zadovažovali všetko, čo im bolo potrebné pre každodenný život. Pozdejšie ľudia platbu konali striebrom a zlatom. Znamená, vtedy už vymysleli peniaze zo striebra a zlata. Dnes sa platba koná peniazmi. Jestvujú papierové peniaze, volajú sa bankovky, a jestvujú kovové peniaze, volajú sa mince. Ščítanko a očítanko, okrem toho, že svedomite pracujú, že sú usilovní, oni aj šetria peniaze. Prezradili mi, že si nestrovia vždy všetky peniaze, ale že si odkladajú do pokladničiek. Očítanko si donieslo takúto pokladničku, ktorá je ako domček. A ščítanko má takúto pokladničku, ktorá je patika. Povedali mi, prečo šetria. Šetria preto, aby si nazbierali väčšiu hrbku peňazí a potom si budú môcť kúpiť väčšiu a osožnejšiu vec. No ščítanko a očítanko, to je chválihodné a musím vás preto pochváliť. Ščítanko a očítanko znamená si každý, za každým, keď dostanú peniaze, ešte raz dôrazňujem, nestrovia všetky peniaze, ale si odkladajú do týchto pokladničiek. Odčítanko dovolil otvoriť jeho pokladničku, aby som ukázala žiakom, aké si to on peniaze ušetril. Poďme vidieť. A tu aj niečo hrká. Nedá sa to tak ľahko otvoriť, ale sa mi podarilo. Takto. Znamená, sú tu mince. Takto. Nech vidíme. Takto. V pokladničke sa nachádza kovový peniaz minca, ktorá má hodnotu 1 dinára. Ďalej. Tu sa nachádza ďalšia minca, ktorá má hodnotu 2 dináre. Ďalej je tu kovová minca, ktorá má hodnotu 5 dinárov. Taktiež sa tu nachádza aj kovová minca, ktorá má hodnotu 10 dinárov. A jestvuje tu aj kovová minca, ktorá má hodnotu 20 dinárov. V pokladničke sa nachádzajú aj bankovky. Ideme vidieť,
Торе сито, банковки, отчитанко, назбирал. Јето банковка, ктора ма годноту 10 динаров. На њеј се нахадза образок Вука Стефановича Караџића. Ћалеј. Нахадза се ту ај банковка ктора ма годноту 20 динаров. На њеј се нахадза образок Петра Петровића Његоша. Ту је ај банковка ктора ма годноту 50 динаров. Ту се нахадза образок Стевана Стојановића Мокранца. А нахадза се ту ај банковка ктора ма годноту 100 динаров. А ту се нахадза образок Николу Тесле. Тито луђа в минулости својом мудрошћом помогли својму народу, але Никола Тесла помогол целему свету. Идеме поровнати терас тието банковки а минце. Маме минцу, ктора ма годноту 10 динаров, але маме ај банковку, ктора ма годноту 10 динаров. Gdje mam jacej penjazi? V pravej ruke alebo v lavej ruke? Rovnako mam penjazi znamena. Aj tu je 10 dinarov, aj tu je 10 dinarov. A lahko strovime. Aj tu to 10-ku, aj tu to 10-ku. Tak ćeš mame aj 20 bankovku, ktora ma hodnutu 20 dinarov, a mame aj mincu, ktora ma hodnotu 20 dinarov, znamena rovnake su hodnoti, a tak ćeš ih veľmi lahko strovime, aj mincu, aj bankovku. Žijaci, keď idete do obhodu kupovać, a nemáte vždy drobne penjaze, predavačke daće viac penjazi. Ten rozdiel, ktorý predavačka vám vráti, v peniazoch sa volá výdavok. Často sa stáva, že malé deti, keď si idú kúpiť nejakú pochúčku, zoberú si pochúčku a vybehnú von z obchodu, zabudnú na výdavok a vtedy teta predavačka kričí: výdavok, zabudol si si výdavok. Tak znamená, keď ideme do obchodu, čakáme aj výdavok. Poďme úlohy riešovať. Doteraz sme ščitovali a očitovali čísla. Medzi tým ščitovať a očitovať môžeme aj peniaze. Máme tu pripravené úlohy, v ktorých sa spomínajú peniaze. Ešte ščítanko aj očítanko mi teraz dali znak, že aby som povedala, že peniaze, ktoré my používame v každodennom živote, sa volajú dináre. Znamená, dostávame dináre, ideme ich troviť do obchodu. A teraz poďme riešovať úlohy. Prvá úloha. Akými bankovkami ti predavačka môže dať výdavok v hodnote 60 dinárov. Teraz sme si spomenuli, čo je to výdavok. Znamená, ja ešte doplním túto úlohu takto. Ústne. Znamená, dali sme 100 dinárov predavačke, kúpili sme si nejakú pochúčku, ktorá stála 40 dinárov a predavačka mi má vrátiť, znamená 60 dinárov. Na aké spôsoby to ona môže urobiť? Prvý spôsob. 60 dinárov mi môže vrátiť bankovkami, ktoré majú hodnotu 10 dinárov. Lebo
10 dinarov, a 10 dinarov je 20 dinarov, a 10 dinarov je 30 dinarov, a 10 dinarov je 40 dinarov, a 10 dinarov je 50 dinarov, a 10 dinarov je 60 dinarov. Vidíme to na pravých bankovkách. Znamená 10, 20, 30, 40, 50, aj 60. Znamená, môže vrátiť taký výdavok. Poďme ďalej. 60 dinárov môže vrátiť aj v bankovkách, ktoré majú hodnotu 20 dinárov, lebo 20 dinárov a 20 dinárov je 40 dinárov a 20 dinárov je 60 dinárov. Poďme vidieť. Znamená 20 dinárov a 20 dinárov a 20 dinárov znamená 60 dinárov. Ideme ďalej. Aký ešte môže byť výdavok? 60 sa rovná 20 dinárov a 20 dinárov a 10 dinárov a 10 dinárov. Znamená 20 dinárov a 20 dinárov je 40 dinárov a 10 dinárov je 50 dinárov a 10 dinárov je 60 dinárov. Znamená, vyzerá to takto. 20 dinárov, 20 dinárov, 10 dinárov, aj ešte 10 dinárov. Ideme ďalej. 60 dinárov môže vrátiť aj na tento spôsob. 10 dinárov, 10 dinárov, 10 dinárov, 10 dinárov, aj 20 dinárov. 10 dinárov a 10 dinárov je 20 dinárov a 10 dinárov je 30 dinárov a 10 dinárov je 40 dinárov a 20 dinárov je, znamená 60 dinárov. Znamená 4 bankovky po 10 dinárov. 1, 2, 3, 4. Aj potom máme ešte jednu bankovku v hodnote 20 dinárov. 40 a 20 je 60. Aj na konci ešte môže vydať takto. 50 dinárov a 10 dinárov. 50 dinárov a 10 dinárov je 60. Znamená 50 dinárov aj ešte 10 dinárov, to je 60 dinárov. Koľko a aké máte tá predavačka na pokladni bankovky, taký výdavok vám vráti. Pokračujeme ďalej s úlohou. Druhá úloha. Štefan ušetril 12 dinárov. Babka mu dala ešte 6 dinárov. Koľko dinárov má Štefan spolu? Ešte tu máme deti, ktoré šetria peniaze. Poďme vypočítať. Znamená, Štefan ušetril 12 dinárov a zapíšem. Druhá úloha 12. Slovo dinárov, skrátka napíšem din. 12 dinárov. Keď mu babka dala ešte, to znamená, napíšem plus 6 dinárov. No teraz to už veľmi ľahko vypočítam. Sčítam 12 dinárov a 6 dinárov, že je to 18 dinárov. Keďže je toto slovná úloha a
poslovne ulohi mavaju aj otaski. Na tu otasku musime napisać aj otpoveć. A napišeme Štefan. Štefan. Ma spolu osemnaest dinarov. Dbame na to ako pišeme otpoveć, veta se začina s velikim začetočnim pismenom, a konči sa botkov. Pođme ďalej. Treća uloha. Katka mala bankovku v hodnoće 50 dinarov, a tri bankovki po 10 dinarov. Koliko penjazi hiba Katke, aby si kupila veľkú čokoládu za 86 dinárov. Nevidíme, o čom sa tu robí. Najprv nevidíme, čo to Katka má. Katka má 50 dinárov, bankovku. Tu je 50 dinárov. A tri bankovky po 10 dinárov znamená ešte má. Jednu, to je 60 dinárov, ešte jednu, to je druhá, znamená 70 dinárov, a ešte jednu bankovku v hodnote 10 dinárov, to je 80 dinárov. Naša Katka má 80 dinárov a chce čokoládu, ktorá stojí 86 dinárov. Poďme vypočítať, nech vidíme, koľko Katke chýba. To je znamená tretia úloha. Sme vypočítali, že Katka má 80 dinárov, ale čokoláda stojí 86 dinárov. Od 86 dinárov odčítam, od 86 dinárov dám do zátvorky, odčítam najprv bankovku v hodnote 50 dinárov. A potom ešte na konci očítam tieto tri bankovky, som ukázala, tri bankovky po 10 dinárov, to je 30 dinárov. To sa ďalej rovná. 86 minus 50 sa rovná 36 minus 30 sa rovná 6. Teraz urobím tento ešte jeden príklad, ale ku každému tomuto číslu napíšem din. 86 dinárov minus tých 50 dinárov minus 30 dinárov, to sa rovná. To, čo je v zátvorke, vypočítame najprv a ostatné prepisujeme. Znamená 86 minus 50 je 36 dinárov. Aj odčítam 30 dinárov. To sa rovná 6 dinárov. Poďme napísať odpoveď. Koľko peňazí chýba Katke, aby si kúpila veľkú čokoládu za 86 dinárov? Znamená, Katke chýba
Katke hiba 6. Dinarov. Vidjeli ste že sam tu to ulohu vi počitala na dva sposobi. V prvom matematickom zapise, v prvom prikladje sam nje použila din, a v drugom sam použila, ak vi počitame takto tu to ulohu, v odpovedi musi biti napisane koliko je to dinarov. Znamena katke hiba 6 dinarov. Pođme dalje. Štvrta uloha. Paljko si kupil žuvačku za 4 dinara, a zaplaćil predavačovi 3 mincami. Ktore su to mince? A nakresli ih. 4 dinara. Mam mincu v hodnoće 5 dinarov. Tu sa nahadzaju 4 dinare. Je tak? Možem kupi žuvačku za 4 dinare? Možem, ali uloge govori, že ne može biti jedna minca. Idime dalje. Mam mincu hodnoće 2 dinare. Mam mincu hodnoće 2 dinare. Dospolu 4 dinare. A ja si kupim ljahko žuvačku za 4 dinare. Leže ulohe, zagljadaju 3 mince. Ne vidi me, ktore to potom tento paljko, ktore mince dal za te žuvački. A dal ih potom takto. 2 dinare, to je jedna minca. A ešte 1 dinar, to su 3 dinare. A koliko mi hibe do 4 dinarov? No, potom ešte jedna minca vhodnoće jednego dinara. A tak mam 3 mince, znamena jedna minca ktora ma hodnotu 2 dinare, jedna minca ktora ma hodnotu jednego dinara, aj tu mam ešte jednu mincu ktora ma hodnotu jednego dinara. Keď ih ščitam, je to 4. A su 1, 2, 3 mince. A ih nakreslim. Znamena štvrta uloha. Jedna minca, druga minca, a keže je minca v hodnoće 2 dinarov trochu veći, ako minca v hodnoće 1 dinara, tak ju trošku tento kruh trochu veći nakreslim. A napišem, že je to jedna minca v hodnoće 1 dinara, a jedna minca vhodnoće ešte jednego dinara, a jedna minca vhodnoće 2 dinarov. Aj sme riješili ulohu s mincami. Ščitanko bol včera v obhode. A kamarátka Pluska mu vypožičala 10 dinarov, lebo nemal dosť dinarov. Chce sa spýtať od čítanka, či mu 50-ku rozmení na menšie bankovky. Od čítanko, rozmeníš mi 50-ku na menšie bankovky? Chcem vrátiť 10 dinárov, ktoré mi kamarátka Pluska vypožičala. Lebo všetko, čo si vypožičiaš, všetko je potrebné aj vrátiť. Odčítanko ščítankovi na to odpovedal. Áno, ščítanko, zhodujem sa s tým, že keď si niečo vypožičiaš, že si to záväzne musíš aj vrátiť. A bankovku v hodnote 50 dinárov ti rozmením na menšie bankovky. Ukážem ti to, na koľko spôsobov ti môžem rozmeniť túto 50-ku. Ščítanko,
цисем одложиш, а очитанко терас укаже. Власне, ја му поможем, аби сте видели в аких, власне, аке банковки може достать за ту банковку годноће 50 динаров. Пођме. Е так. За 50 динаров може достать 1, 2, 3, 4, 5 знамена, може достать 5 десетки. Потом може достать 2 двацијатки, 2 банковки в годноће 20 динаров, а 1 банковку в годноће 10 динаров. А може достать, ај такито, еште, такето пенјазе, знамена 1 банковку в годноће 20 динаров, ај 3 банковки в годноће 10 динаров. Маме, знамена зоберјеме, оће јао то. Е так, знамена 3 банковки годноће 10 динаров, а 1 банковку годноће 20 динаров. Позера на то шчитанко позера, а повје очитанкови такто. За туто 50-ку ја се виберјем, так, даме му, ано ту му даме, виберјем си 2 банковки в годноће 20 динаров, а 1 банковку в годноће 10 динаров. Туто 10 динарову банковку си одложим, а пополудњи камарадке плуске завезње враћим, а тието 2 двацијатки си одложим до покладнички. Тје си одложи до покладнички. Но, о чем сме са ми днес расправали? Днес сме се расправали о пенјазох. Јествују пенјазе колове, воламе их минце, а јествују пенјазе папјерове, воламе их банковки. Жијаци, потребне је, аби сте добре познали пенјазе, прето же их носиће кажди ђен знамена, стретаваће са с њими, а прето је потребне их познаћ. Такће ж је потребне в обходе чакаћ видавог, то не забудниће. А домацу улогу даме таку некаждођену. Шчитанко, а очитанко. Од самего зачетку на годинах математики вам усиловње, а сведомиће, помагали, шелићо вам ај указали, а ви за домацу улогу их накреслиће. Ви креси пошлиће до зорнички, алебо до глас люду до детского кућика. Ми се с того будеме тешић. Неколько годин сме мали окрашлену табулу со жјацкими працами. Накреслили то селенски другаци. Дјакујеме за позорност. Лучиме са с вами, а довиђења!